Takže priatelia, čaute, ja vás zdravím po dlhšej dobe pri nejakom videjku na YouTube, kde to teraz nebolo moc na to čas, ale rozhodol som sa, že by som viacej chcel točiť tu pre vás na YouTube. Momentálne sa nachádzame na mieste, kde posledné dni vydávam. Jedno ráno som tu mal 5 medveďov, na druhé ráno nebolo nič, ani na to tretie, potom sem prišiel raritný jeleň. A vlastne sme to vyskúšať nejako tu poprechádzať, poprečesávať. Začínali sa nám práve dneska veľkonočné prázdniny a vlastne teraz piatok, sobota, nedeľa, pondelok je voľno, takže čomu inému sa tu na troška povenovať. Vlastne zajtra nás tu načaká s Radkom život v divočine, čistenie rieky Belej, takže uvidíme sa aj tu. A to isté vám aj niečo semka z toho pridám, takže máte sa na čo tešiť a poďme na to. Máte všetci uši nastražené? Takže vám, kamaráti, poviem takú menšiu zaujímavosť o týchto lišajníkoch. Keď sa pozriete všade okolo na zemi, máte ich všade popadané. A vždycky zo stromu, keď opadajú tieto lišajníky na zem, vždy spadnú niekde v okolí koreňov stroma. Takže vlastne tým dodávajú tomu stromu, tým koreňom oxid uhličitý a vlastne všelijaké živiny. A vlastne tak si ten strom sám vytvára svoje vlastné živiny a oxid uhličitý. Spadne to, pomôže mu to znova.
vidíte, idem sa ja presunúť o pár metrov vyššie, kde vlastne včera a predčerom nám tam vyšla jedna medvedica s 2 malými, druhá medvedica s 3 malými. Za pokus nič nedám, tu nižšie je to ešte bieda, takže ideme vyššie a uvidíme. Takže priatelia, toto videjko, aj keď možno trocha kratšie a trocha suchšie, je na konci. A dúfam, že sa vám to páčilo, budem sa vám snažiť viac teraz v videách pridávať. A vlastne blíži sa medveďa ruja, takže aj materiálu bude určite viac. No a dúfam, že sa vám to páčilo, dúfam, že naozaj stále zaplňam to vaše okienko prírody v očiach, že tým, čo sa vám naozaj neviete sa dostať do prírody alebo sa bojíte ísť do prírody, že aspoň nejako vám to troška priblížim. Takže ďakujem za vašu veľkú podporu, ktorá je naozaj veľká, a vidíme sa pri ďalšom videu.